Správy televízie Severka. Boli sme na generálnej skúške novej hry v Žilinskom divadle. Lásku manželov skúša osud po ťažkej nehode. V tejto situácii obaja hľadajú zmysel života a schopnosť milovať sa. Manželstvo, kde panuje egoistická láska, okrem toho aj utrpenie a bolesť. Herci v Žilinskom divadle finišujú s novou hrou Melanchólia. Na generálnej skúške nám prezradili viac. Hra vraj vychádza z režisérovej fantázie, no nie je to celkom tak. Keď som tvoril vlastne tú hru, tak išlo to všetko tak veľmi spontánne, z podvedomia. Mal som sa inšpirovať možno aj svojimi zážitkami, ktoré som ja sám zažil. Lásku manželského páru skúša ťažká nehoda. A práve v tejto situácii obaja hľadajú zmysel života, vieru v Boha či schopnosť milovať. Sú to podľa mňa veľmi čisté ľudské pocity a túžby žiť. Herci Žilinského divadla hru skúšali v pomerne krátkom čase, no chémia medzi hercami a režisérom bola na mieste. Ešte som nikdy nerobil pod vedením režiséra, ktorý tú hru sám aj napísal. V niečom má veľmi jasnú predstavu, ktorá sa akože nedá zlomiť nejakými našimi názormi, ale v niečom bol natoľko prekvapený tým, čo my sme ponúkli, že sám si povedal, wow, tak svoj text poznám, písal som ho, pripravil som si ho so študentami pred rokom, teraz som sa nejak pripravil na vás a napriek tomu ma dokážete prekvapiť tým, ako ho vnímate, urobme to tak, ako ste navrhli vy. Výsledok skúšok stojí určite za to, čo potvrdil aj sám režisér. My sme to robili v podstate 3 týždne, takže to bola taká veľmi dynamická práca. Veľa vecí herci sami priniesli a vymysleli. Ak sa chcete ponoriť do sveta manželstva, v ktorom platí známe aj v dobrom, aj v zlom, a ak chcete vidieť, ako hrdinovia prekonajú prekážky života, tak si nenechajte újsť sobotnejšiu premiéru v Žilinskom divadle. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.